Vážení milí priatelia, dovoľte, aby som vás privítal na dnešnej symbolickej pietnej spomienke pri príležitosti 35. výročia 17. novembra 1989. Pred 35 rokmi padol a doslova vyhnil komunistický režim v bývalom Československu. Keby nebol 17. november, tento pamätník tu za mňou by určite tu nebol, pretože ten maličký pôvodný s tou tabulkou Jozef Bonk bol komunistami rozbitý a hodený do odpadového koša. Rodina ho skrývala roky a už možno ani neverila, že ešte niekedy si niekto spomenie na smrť ich drahého syna, brata Jožka Bonka. A vieš, že ho máte doma. Je to symbolické aj z toho dôvodu, ako vidíme, náš vzťah k 17. novembru je asi taký vlažný, asi aká je demokracia dneska na Slovensku. Hej. My sa tu hráme na nejakú prestiaranú demokraciu, slobodu, ľudské práva, ktoré sme si v podstate, tvárime sa, že sme vybojovali, ale povedzme si pravdu, boli to tlaky zvonka. Hej. Keby nebol Reagan a Gorbačov a celý rozpad východného bloku socialistického tábora, výnimočný stav v Poľsku, Solidarita, Maďarsko, exodus obyvateľov bývalej NDR, pád Berlínskeho múru, tak by zrejme nebol ani november 1989. Čo by bolo, keby nebol november 1989? No v Poprade, v budove, kde dneska sídlí mestský úrad, by bol ešte stále okresný výbor komunistickej strany Slovenska a na dnešnom Tatranskom námestí by sme mali zrejme dodnes aj Lenina. Veľa vecí sa zmenilo, nechcem tu hodnotiť ten 35-ročný vývoj po novembri 89, to by sme mali prenechať historikom. Aj keď mnohí sú sklamaní, že sa nenaplnilo všetko to, čo sme chceli a tak, ako to sme chceli, pretože sami vidíme, že stav dnešnej polarizovanej spoločnosti, ktorá je už 35 rokov rozdelená, nesvedčí o tom, že pravda a láska zvíťazila v novembri 1989. Ideologickú totalitu komunistického režimu žiaľ nahradila totalita nová, totalita ekonomickej moci, totalita majetku a mamonu a totalita zlatého telaťa. A preto by sme si veľmi prijali, aby tie všetky srdcia našich občanov, ktorí si tak vlážne len pripomínajú 17. november, ako vidíme na tejto akcii, že nás tu je len pár, to skôr si pripomíname oslobodenie Popradu 28. januára alebo Slovenské národné povstanie. Ale zabudli sme na obete toho komunistického režimu a to je vlastne cieľom našej dnešnej spomienky. Čiže aby sme si uctili tieto pamätníky, ktoré vznikli vďaka páde komunistického režimu v novembri 89. Jedný z nich je tento pamätník tu, ktorý sme odhalili v roku 2001. Po tejto položení venca by sme sa, teda aspoň niektorí, nechcem všetkých tam naháňať, presunuli k ďalším našim pamätníkom, kde symbolicky položíme vence. A to je pamätník na budove bývalého gymnázia dnešnej fakulty Cirkevnej univerzity, kde je pamätná tabula Antonovi Mačugovi, ktorý zahynul ako 30-ročný v komunistických väzniciach, a Salesianovi, kňazovi, statočnému doktorovi Aloizovi Žemlovi, ktorého synovca, synovca tu vítam pána Ašera medzi nami. Je tu ešte jeden pamätník, ktorý v podstate mali riešiť zväz slovenských protifašistických bojovníkov, a to je pamätník na zimnom štadióne v Poprade hokejistu, vojaka Slovenskej armády, účastníka Slovenského národného povstania, politického väzňa koncentračných táborov Antona Babonyho, ktorého vítam tu jeho dceru, pani Čarnoku, ktorý tento pamätník by tiež nevznikol, keby sa na nás neobratila jeho dcera s tým, že komunisti po emigrácii jeho synov do zahraničia zabudli na účastníka Slovenského národného povstania a boja za národné oslobodenie a tento pamätník sme museli odhaliť my.
Máme ešte viacej pamätníkov, ale tam sa všade nedostaneme. A na záver by sme položili veniec centrálnemu pamätníku obetiam komunizmu na cintoríne v Poprade Veľkej, ktorý je venovaný všetkým obetiam od roku 1948 a ešte aj tých obetiam, ktoré tu boli ešte predtým, čiže násilne odvlečení do stalinských gulagov, keďže z územia bývalého Československa bolo násilne odvlečených NKVD 70 000 občanov, o čom sa veľmi málo hovorí. To 7 000 bolo civilov, ktorí boli účastníci rehabilitácií. Takže toľko by som asi chcel povedať k tomu. Ak by niečo chcel niekto povedať, má slovo. Máme tu ešte jeden mikrofón. A poprosil by som o položenie vencov našich členov pána Mariana Dudu a pána Petra Kľúčkoviča, aby položili veniec tomuto pamätníku. Ďakujem. Takže ak by ešte niekto chcel niečo povedať, má možnosť. Ešte by som pripomenul, že máme ešte jeden pamätník, ale tam dneska nepôjdeme. Ten je pamätník usmrteným na hraniciach v Kežmarku, kde po 12 rokoch sa nám podarilo previesť dve z obetí, ktoré zahynuli na rakúskej hranici, a to je Ondrej Brejk a Milan Dubač. Po strašnej peripetii, po 12 rokoch sa nám konečne podarilo ich exhumovať a previesť a uložiť ich telesné pozostatky pri tomto pamätníku na Cintoríne v Kežmarku. Na hraniciach tzv. Socialistického tábora so Západom bolo usmrtených vyše 400 ľudí. Takže len toľko. Ďakujem. Komunisti po emigrácii jeho synov do zahraničia zabudli na účastníka Slovenského národného povstania a boja za národné oslobodenie a tento pamätník sme museli odhaliť my. Máme ešte viacej pamätníkov, ale tam sa všade nedostaneme a na záver by sme položili veniec centrálnemu pamätníku obetiam komunizmu na cintoríne v Poprade. Františkovi Bednárovi, že sa snažil, že tento pomník v Poprade, ktorý bol zničený, tak, prírodne, pretože my sme ako rodina len sami sme opravovali, jak sme mohli, ale vďaka jemu vidíte teraz, že je opravený, pekne popísano aj všetkých tých, ktorí boli v Československu vtedy ranení, aj usmrtení. A vďaka aj úradu, primátorovi Dankovi, že súhlasil s tým, že ostal tu na tomto mieste, pretože hrozilo, že nechceli, aby ostalo to tu. Ale keďže náš brat padol na druhej strane, takže myslím, že je to najlepšie tak, že je tu vedľa jeho posledného života. Ďakujem. Ďakujem. Ja som ešte len takú krátky dovetok mal k tomu, že čo má spoločné vlastne rok 68 s 89. rokom. Ja to vidím takto, že ten komunistický režim nikdy nerátal s tým, že jednoducho padne. Mali tu 140 000 spolupracovníkov štátnej bezpečnosti, ľudovej milície, armádu, verejnú bezpečnosť, štátnu bezpečnosť a samozrejme vojska Sovietskeho zväzu dočasne umiestnené na území Československa. A oni totiž to nikdy nerátali s tým, že tu príde Gorbačov, že dojde k dohodám, pretože ak by nedošlo k dohodám Regana a Gorbačova, tak skončí svet v jadrovej apokalypse.
jednoducho musel ustúpiť zdravý rozum a Gorbačov už nechcel zopakovať chybu Brežneva z roku 1968. Čiže ak by československí komunisti mali zábezpeku zo strany Sovietskeho zväzu, tak november by určite nebol zamatový. Lenže oni dobre vedeli, že Rusi už ich nepodporia, pretože obetovali Nemecko, obetovali Poľsko, Maďarsko, celý socialistický blok. A jednoducho tam sú vlastne príčiny toho, že v tom 89. roku sme konečne mali šancu sa dostať k nejakej lepšej a spravodlivejšej spoločnosti, pretože už nikto nemohol zasahovať do našich slobodných volieb. A čo sme si zvolili od roku 89 je na nás. Rovnako je aj na nás, či na to budeme dneska nadávať, či sme s tým spokojní alebo nespokojní, ale bolo to už naše rozhodnutie. Tie prvé voľby v 90. roku môžem povedať, že boli naozaj slobodné, lebo vtedy volili aj väzni. Ja som neštrnkal kľúčami. Bol som v čase Nežnej revolúcie ešte na oddelení hlava 1 v Leopoldove a nás prepustili, keďže sme sa im nehodili do scenára Nežnej revolúcie, až po zbure v Leopoldove, keď boli upozornení novinári, že sú tam ešte aj politickí väzni za rôzne vykonštruované trestné činy, špionáže, opustenia republiky a kadejaké kvázi terory. Čiže až prvý sa dostal na slobodu Marián Dudinský v apríli 1990, ktorého tam našli novinári po vzbure v Leopoldove, kde Mečiar rehabilitoval červené barety tým, že boli nasadení proti väzňom. Oni tvrdili, že tam proste boli len 2 mŕtvi a že sa tam nestrelalo. Strelalo sa tam samopalmi, gulometmi a boli tam nasadení presne tí, ktorí boli nasadení na národnej čine v Prahe. No a žiaľ Bohu, pán Havel prepustil 24 000 väzňov na slobodu. Politickí väzni tam ostali, nám skratili tresty o 1 rok. Čiže už vtedy sme videli, že niečo tu asi zaváňa podrazom. Ale v podstate ten november bol asi dobrý len pre tých, ktorí by to mali skutočne oslavovať, ako tí, ktorí sú dnes milionári, ktorí neskutočne zbohatli, ako pán Haščák, študenti v Moskve, Penta, pán Lexa a tak ďalej. Nebudem ich menovať, určite by ich bolo dosť. A títo všetci nás nemajú radi, pretože my im vlastne pripomíname to, čo tu dnes hovorím. Ďakujem. Takže, ak by niekto chcel, tak sa presunieme k tým 2 pamätníkom pri okresnom úrade. Pánu Bendikovi, to bol prednosta, terajší predseda Národného výboru v tom čase. No a tiež chudákov zavreli, skončil vo väzení vojenským súdom. Nakoniec chudák aj zomrel na následky tubery. Sa podarilo v roku 2019 odhaliť mu tam pamätnú táboru. Takže tam by sme položili do rence. Ďakujem. Chcela by som sa vám všetkým rodine poďakovať, že ste prežili to, čo ste prežili. Ja som pamätníčkou týchto rokov. 68 som bola maturantka a zažila som toto, čo tu sa stalo. A váš syn bol vojskový českého pamiatke. Slúžila som na poliklinike, bola to prvá moja nočná služba, kde všetky staršie sestry museli domov, lebo sa báli, že bude vojna a mladá, že bude slúžiť. Tak neboli kmetým lekárom, v podstate starým som slúžila, ale ostala som sama, pretože do Vykartovec bolo treba ísť k chorému, tak odišli, ale naspäť sa nemohli vrátiť až ráno, keď toto všetko prehrmelo. Viem, koľko detí bolo podstrelených a odvezených na starú chirurgiu do Spišskej Soboty. Boli to tak kruté a ťažké. Čest jeho pamiatky. Ďakujem, Verke. Ináč to je moja suseda, tiež chudera, mala problém, pretože mali rodinu v USA a ináč by to bola veľmi kvalitná lekárka, nedovolili študovať, tak skončila obyčajná zdravotná sestra, pomáhala roky v nemocnici v Poprade na chirurgickom oddelení. Ďakujem. Priatelia, ja len naozaj pár vied. Po 17. novembri 1989 aj toto námestie pamätá stovky, desiatky ľudí, ktorí prišli vyjadriť sympatiu s tým, čo sa v 17. novembri stalo. Boli aj také otázky zo strany rôznych reportérov a zo strany
ľudí, ktorí zháňali takéto informácie, ktoré spočívali v tom, že sa pýtali ľudí, čo znamenal pre nich 17. november a pád komunizmu. Takúto otázku som dostala aj ja a ja som odpovedala veľmi jednoducho a veľmi trefne. Pre mňa 17. november 1989 znamená to, že prestal platiť paragraf číslo 4 Ústavy Československej socialistickej republiky, podľa ktorého paragrafu jediná moc, ktorá bola deklarovaná, bola to moc komunistickej strany Československa. A toto, že prestalo platiť, tak pre mnohých, nielen pre mňa, ale pre mnohých, znamenalo viac ako neviem aké odmeny alebo sympatie. Po nejakom čase máme známe veci, že v krčme, obyčajne v krčmách sa hovorí o tom, že za komunizmu bolo dobre. Chcem prehlásiť, že koho sa nedotkol komunistický teror, akýmkoľvek spôsobom, či nemohli deti študovať, či boli zavretí a tak ďalej, tak ten vlastne ani nevie si predstaviť, čo ten paragraf 4, podľa ktorého komunistická strana Československa bola všemocná, pre týchto ľudí znamená. Takže vážme si, ceňme si slobodu, ale nie len to. Pracujme modlitbami, prosbami, úsilím akéhokoľvek charakteru, aby sa tento čas nadvlády komunistickej strany neopakoval. Ďakujem za pozornosť. Ja by som ešte opravil, som sa tu nesprávne vyjadril, som sa pomýlil. Pán Ašer nie je synovcom kňaza doktora Žemlu, ale Antona Mačugu. Ak by ste nevedeli, kto bol Anton Mačuga, je to napísané na tej pamätnej tabuli, ktorá je na budove bývalého gymnázia Popradského. Mal 30 rokov, keď bol umúčený štátnou bezpečnosťou a paradoxne bol tajomníkom Gustáva Husáka. Pracoval na zväze povereníkov a oznámil trestnú činnosť Husáka, ktorý údajne pripravoval otravu prezidenta Zápotockého. O tom sa veľmi málo hovorí. Máme dokumenty z Ústavu pamäti národa, kde boli vyšetrovaní príslušníci štátnej bezpečnosti, kde údajne mal byť Zápotocký otravený, čiže tí komunisti ešte medzi sebou sa vyražďovali, robili intrigy, len o tomto sa veľmi málo hovorí. Čiže ak by nebol 17. november, o Antonovi Mačugovi by nikto absolútne nevedel. Na tomu, čo tu povedala pani Bačkorová k tomu 17. novembru, ja len poviem asi stručne toľko. Ja som si to predstavoval, že to bude ináč. Že proste po tom novembri tu ozaj budeme mať spravodlivejšiu spoločnosť. Ale ako vidíme, tá demokracia má stále svoje chyby a bolačky a sú veci, ktoré sa nám určite nepáčia. Máme tu bezdomovcov, máme tu sociálne samovraždy, máme tu chudobu, sociálne rozdiely, ktoré, povedzme pravdu, tu predtým neboli. Ale to je v ľuďoch. Čiže žiaľ Bohu, to my neovplyvníme. Že sme tu mali štátny majetok, nemali sme zadlženosť a to, že dneska je ekonomika v takom stave, ako je, za to môžu všetky ponovembrové vlády. Ja mám rodinu v Poľsku, kde sledujem, ako sa to tam vyvíja. Tam nepadla ani jedna banka, neskrachovala, nemali tam nebankové subjekty, čerpajú eurofondy, majú postavené diaľnice, pričom keď bol výnimočný stav, tak robili sme si srandu, že ako poznáte Poliaka na nudicité pláži, že má pavučinu kolo zadku, lebo fakt tam nebolo ani mäso. Čiže tam bol potravinový prídel, a tí Poliaci dneska sú úplne inde ako my. My tu musíme konsolidovať verejné financie, zvyšujú sa ceny energií, niečo o tom viem, keďže som bol 30 rokov v energetike, snažím sa ľuďom pomôcť aspoň tým, že snažím sa tu presadzovať tie obnoviteľné zdroje, aby sme nejak si ušetrili v tej ťažkej biede, čo nás tu teraz čaká. No a je to všetko na ľuďoch, takže čo sme si volili, to máme. No a dúfajme, že tie ľudské srdcia úplne nezatvrdnú a že jednoducho sa vrátime k tým našim kresťanským hodnotám a nebudeme sa dostávať do štádia ako za komunistov. Ja som prišiel z vojny a jeden čas mi núkali pracovať ako vo verejnej bezpečnosti, ale potom ma tam samozrejme nevzali. A tam v tom dotazníku bola jedna taká veta, že či ste vysporiadaní s náboženskou otázkou. Čiže
Toto bola podmienka, aby ste sa dostali do štátnej služby, byť vysporiadaný s náboženskou otázkou. Žiaľ, dnes už to nahádzame, akého ste pohlavia, hej. A už nie sú len dva, no. Čiže to sú veci, ktoré mne nesedia, hej. No ale žiaľ Bohu, s tým nič nenarobíme. Takže ak by ste chceli sa tam presunúť k tomto pamätníkom, my tam pôjdeme skupinka autom, aby sme boli tam v Vencevelte a zišli by sme sa tak zhruba za tých 5-7 minút tam pri tých dvoch pamätných tabuliach. Hej. Takže ďakujem všetkým. Ste ozaj elita mesta Poprad, pretože ste tu prišli, a nielen Poprad, aj okolia, lebo na Facebooku to bolo propagované, hej, že bude táto akcia, no ale žiaľ Bohu, Popradčania majú iné záujmy. 17. november už je nič nehovorí, žiaľ Bohu, no je to tak. Ďakujem.